16. jún so svätým Pátrom Piom. Uvažujme o tom, čo musí duša urobiť preto, aby v nej mohol bezpečne prebývať Duch Svätý. Všetko to možno zhrnúť do dvoch zásad. Umrtvovať svoje telo spolu s jeho neresťami a žiadostivosťou a mať sa na pozore pred svojhlavosťou ducha. Pokiaľ ide o umrtvovanie tela, svätý Pavol nás upozorňuje, že skutoční kresťania ukrižovali telo s vášňami a žiadosťami. Z náuky tohto svätého apoštola vyplýva, že ten, kto chce byť skutočným kresťanom, teda ten, kto žije podľa Kristovho ducha, musí umrtvovať svoje telo, nerobiac to pre nič iné, než pre svoju oddanosť Ježišovi, ktorý z lásky k nám umrtvil všetky svoje údy na kríži. Naše umrtvovanie musí byť trvalé, dôkladné a nie prelietavé, má trvať po celý čas, kým žijeme na tejto zemi. Dokonalý kresťan sa nesmie uspokojiť s umrtvovaním, ktoré je prísne len na pohľad, ono musí skutočne bolieť. Umrtvovanie tela treba uskutočňovať takto, lebo apoštol Pavol ho nazýva ukrižovaním a určite to nerobí bezdôvodne. Niekto by však mohol namietnúť, prečo toľká prísnosť voči telu? Odpovedal by som mu takto. Ty pochábeľ, keby si dôkladne uvažoval o tom, čo hovoríš, všimol by si si, že všetky neduhy, na ktoré trpí tvoja duša, majú svoj pôvod v tom, že si nevedel a nechcel umrtvovať svoje telo tak, ako treba. Ak sa chceš úplne až do koreňa uzdraviť, musíš si podrobiť, čiže ukrižovať svoje telo, lebo ono je koreňom všetkého zla. List z 23. októbra 1914, adresovaný Rafaelne Ceraseovej, korešpondencia zväzok 2, strana 197. Amen.